Pán doktor, môžem ísť za ňou? Vy ste manžel? Áno, prosím vás, na chvíľu. Dobre, ale len na chvíľu. Ďakujem. Ďuro? Ako ruky? Ruky? No, tak je to v riešení, tak hádam ich bude mať čoskoro v poriadku. A čo, srdce? Pred chvíľou som odmietol ponuku na mimo manželský pomer. Milenku? Ja neviem, čo mám robiť. Chcem sa rozviesť, ale nechcem deťom ublížiť. A deti sú oveľa odolnejšie, než by sme si mysleli. Moji fotrovci sa tiež rozviedli a myslím, že to tak bolo lepšie. Ja, tak som to nemyslel. Ide o to, že Helga je chladná karieristka, nevie sa o ne postarať. Prosím ťa, ona im nevie navariť ani čaj. A ty sa bojíš, že by jej ich pridelili? Presne tak. Mám pocit, že nemám vo svojich rukách svoj život. No, skôr či neskôr sa budeš musieť rozhodnúť. Ale nech už sa rozhodneš akokoľvek, musí to byť tvoje rozhodnutie. Počuj, manžel pacientky stále dookola hovorí o tom, ako si ona určite ublíži. Že vraj bola pri porode pridusená. Áno, to viem. Tak nezavoláme k nemu Vilmu? Tak prácho, dvihni to, bojím sa teba. Nemáte na ňo číslo? Čo, na Vintera? Uh-huh. Čo chceš od neho? Nemôžem o tom hovoriť, je to pán primár. Praje to neprofesionálne, vieš. Ďakujem. Brácho. Všetko v poriadku? Čo treba? Neviete, čo je s primárom? Prečo? Vyštartoval po mne, ako keby som mu zjedol večeru. A to som sa len spýtal, či mu manželka nevarila. Kto? Primár? Áno. A čo s tým? Tak ja neviem, čo ho štve, veď sa predsa nerozvádza. Práve to, že sa nerozvádza. To je zle? S takou ženskou, čo ho podvádza na každom kroku? Čože? Čože? Čo? Aha, vy ste to nevedeli. Nevedel? Počkaj, ale ona bola na interrupcii a vlastne ho podvádza. Veď to dieťa možno ani nebolo jeho. Určite nie je. Tak toto primára trápi. No a čo, teba by to netrápilo, keby tvoj muž spával s kadekým? Nie, ja nie. No, Zuza, Beatka, a myslíte si, že keď išla do toho Švajčiarska, že možno... Áno, možno... prosím, počúvam. Priveste ho. A máme totožnosť? Kto? Dobre, zariadím to, zariadím. No, to už prestaviť vtipem, brácho. No tak ozvi sa. Muž 47 násodil spadnutého na motorke. Je to... Brácho, do ryti! Čo sa stalo? Brácho! Dobre, pravúžme ho opatrne. Raz, dva... Si ruchy, spadol som v motorky. Brata, CT! Presta, nič mi nie je. Nediskutujeme na CT. Vy ste doktor? Som jeho brat, poďme. Okamžite pripraviť CT, celotelové. CT, bleskám! Inak ďakujem vám, páni. Ja ten rozpis dnes ako si nesom schopný s týmito rukmi napísať. To je v pohode. Jerguš, to čo tam píšete? Dátum. Najprv ide čas služby, až potom dátum. Á, jasné. Sústreďte sa. Neruším. Máme výsledky pána primára. No a čo, je to alergia? Ani alergia. Nič sa nepotvrdilo. Tak doriete, čo to môže byť? Neviem. Ak môžem niečo... No hovorte. No mal som podobné, teda mával, keď ma tatko nútil chodiť na zabíjačky, som to mával zo stresu. Zabíjačka, čo je to za blbosť? No ten exém ma vlastne chránil, aby som nemusel chodiť na zabíjačky a aby som si nerobil ham. Ahoj Filip, prosím ťa, prepáč. Počkaj Zuzi, stres, počkaj, stres. Pán primár, pred 10 alebo 5 rokmi ste neprežívali niečo stresujúce? Vlastne áno, pred 10 rokmi. Vtedy Helga rodila nášho syna, bol to ťažký pôrod a syn pri pôrode skoro umral. Vtedy sa mi to vlastne objavilo poprvýkrát, nemohol som ani držať na rukách. Celé som mal popraskané tie ruky. A pred 5 rokmi? No vtedy Helga... A to je jedno, nechcem o tom hovoriť. A prečo to nedopoviete? Preto. Jerguš, ďakujem. Bude to zo stresu. Tak, super. Tam má byť čas. Nikdy som si o vás nemyslela, že ste zbabelec. No, to budem brať ako kompliment. Viem, čo sa stalo pred 5 rokmi. Ale nehovorte. Vaša žena vás začala podvádzať. To, o čom hovoríte? Doktor Mišiak s Vrchnou sa o tom bavili. Prosím.
Vaše exémy sú psychosomatické. Tento máte preto, lebo zotrvávate vo vzťahu bez lásky. O čo vám vlastne ide? Čo odo mňa chcete? Čo si myslíte, že sa vám teraz vyrozprávam? Chcete byť moja vrba? Vrba? Butľava. Dajte mi prosím vás pokoj. Ja vám chcem pomôcť. Tieto ruky sú rukami primára. Môjho primára. A ruky primára nemôžu byť choré. Ako mi chcete pomôcť? Ak vám to mám povedať, musíte mi dovoliť hovoriť o sexe. Môžem? Môžem?